Tak, vážení přátelé, nejen Krušné hory jsou místem, které si zaslouží vaší pozornost, protože jsou trošku opomíjené, ale i u našich bratí a na Slovensku máme úžasné území, které nám teď představí Matúš a jeho rodiče a moc se těším na to, co tady zažijeme. Tak ako povedal Peter, ja sa volám Matúš, nachádzame sa na východnom Slovensku v obci Lipovce. Toto je v podstate náš rodný kraj ako východné Slovensko. My sme z Prešova, toto je moja rodina, môj otec, moja mamka. A uvidíme dnes krásne veci, prejdeme sa Lačnovským kaňonom a uvidíme Lipovecký hrad a postupne skončíme ďalej v Lačnove a pôjdeme na ďalšie miesta, Červené skaly. Uvidíme krásnu prírodu. Tak verím, že sa vám to bude páčiť a buďte s nami. No a teraz ideme na hrad všetci. Dobre. A nepůjdem na Lačno. Poznávání obou pohoří jsme měli rozdělené do 3 dnů. Výchozím bodem pro nás byly Lipovce a Lačnov. Táto značka nás dovedie ku Lipoveckému hradu, ktorý je teraz zrekonštruovaný. Pozri, tam sú strielne. Ja sa volám Belo Kočiš, ja som ich sprievodca. Ja ináč žijem v Prešove, ale druhé moje bydlisko je Lačnov. Teraz sa nachádzame na Lipoveckom hrade, ktorý sa skladá z 2 častí. Na ľavej strane je bašta a tu bola obytná miestnosť. Na Lipoveckom hrade niekedy žili templári, ktorí sprevádzali kupcov tu cez hory, lebo tu bolo strašne veľa zbojníkov. No a tí templári to ich sprevádzali za oplatu, no a hovorí sa, že tí zbojníci boli Lačnovčania, ktorí nezaplatili, boli rozbijaní kupci. A tu bola obchodná cesta z Prešova do Levoče. Tak za nami, lepšie povedané pod nami, sa nachádza Lačnovský kaňón. Za chvíľu pôjdeme po ňom. Keď je na jar tam ide voda, v lete to je stále suché, stráca sa tam voda. No tak za mnou sa nachádza Mojžišov stĺp a niekedy tam bola kamenná baba s deckom, ale tá spadla. S Bohom buď, lipová liška, žitia môjho verná družka na zbojníckom poli. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka solí. Funguje. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval po grúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dombrove, čo naspieval v Dombrove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tu hej, párenky napíjal, čo naspieval v Dombrove, čo naspieval v Dombrove. Tu niekedy na jar stade ide voda, no ale teraz je to sucho. Ináč teraz sme v strede Lačnovského kanóna a niekedy tu hore bola soška Panny Márie, ale niekto ju ukradol. Ten kanón je taký, že tu je splet jaskyň a raz domorodci
Lačnovčania hodili kačku do jaskyne a na ďalšom konci vyšla a mala pozlatené pierka. S Bohom buď, lipová liška. Tak z Pána prstenů tady úplně. Práve. Žitia môjho verná družka na zbojníckom polí. S Bohom buď, kotlík medený, nad pahrebou vyúdený, s Bohom hrúdka solí. No teraz sme na konci Lačnovského kaňona, ktorý je dlhý 2 kilometre. Bol to taký dosť nenáročný pochod, len škoda, že korito rieky je vyschnuté. Nevideli sme vodopády. Je tady něco tajuplného? Je tu také takzvané, ale není to pravda o tých anomáliách. To není pravda. Tu fľaša alebo pohár hore, alebo lobda hore kopcom nejde. To není pravda. To je taký reklamný ťah. Čo som sa po horách nachodil, čo som sa pištolí nanosil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto to vie. Čo som sa naspieval po drúni, čo som sa navyhrážal v Viedni, čo naspieval v Dobrohove, čo naspieval v Dobrohove. Čo som sa s frajerkou naschádzal, čo zlatých dukátov nastrácal, kto to vie, kto povie, kto to vie, kto povie. Čo som sa povestí naslýchal, čo tuhej pálenky napíjal, čo naspieval v Dobrohove, čo naspieval v Dobrohove. Tady je jahodomalina. Ochutnej na kameru. Tak. Prostě jak jahoda a malina v jednom. Hodně. Jsme se tady u Kočíšových dobře najedli, dostali jsme úžasný domácí koláčky a teď vyrážíme na Červenou skálu. Kde se to nacházíme? Teraz sme na Červených skalách a tam sú Vysoké Tatry. Len nevidno ich, lebo opar je. Volám sa Alena Kočišová. Do prírody a na potulky do prírody chodím spolu s manželom. Teraz vám chcem predstaviť osadu obec Lačnov. Je to malá horská dedinka, ktorá sa nachádza medzi vrchami. Môj otec, rodák z Lačnova, veľmi miloval tento kraj a chcel zväčšniť túto originalitu. Napísal o tejto dedinke krásnu knihu, ktorá vyšla v dávnej minulosti, ale myslím, že je v živej spomienke všetkých dedinčanov. Mapuje tam život spoločenský, kultúrny, hospodársky, ešte za čias, keď dedina vlastne žila. Dnes by ste pôvodných obyvateľov tejto dediny asi marne hľadali, je ich tu asi v počte 5. Skôr tu vidíme novodobých turistov, novodobých chatárov, ktorí tu chodievajú za relaxom, za odpočinkom. Je to grékokatolícky kostol svätého Michala Archaniela, ktorý v podstate to nie je pôvodná stavba. Pôvodná stavba bola drevená, kostol vyhorel a teraz je v tejto podobe, ktorý už bol viackrát opravovaný. Konajú sa tu bohoslúžby raz týždenne, fara je vedľa za kopcami v Renčišove. Kňaz tu chodí niekedy aj peši, niekedy autom. Bola to aktívna obec, ktorá žila v podstate a tými rokmi a
v podstate všetkými okolnostiami nakoniec sa stala pamiatkovou zónou. Bolo to v roku 1995. Pamätihodnosti, zaujímavosti sú tu staré drevenice, také pôvodné stavby a myslím, že to je asi to hlavné. No, nachádzame sa pri kapličke Panny Márie s malým Ježiškom. Ona, to je pamiatkovo chránená, miestni obyvatelia ju stále vyčistia, vymaľujú a tak ďalej. Starajú sa o ňu. No tak dneska máme druhý deň pochodu. Dneska ideme na Buče, na Mindžovu a do Parkane. Je to dosť náročná prechádzka, lebo teraz je 31 stupňov a slnko svieti, je horúco. Dorazili sme na stredisko Buče lyžiarske. Niekedy to bolo také vychýlené lyžiarske stredisko Prešova. Dneska to už tak chátrá. No a dneska na Slovensku všetko chátrá. Všetky lyžiarske strediska a nič iné sa nerobí, len sa ťaží drevo na Slovensku. A potom sa nečudujme, že máme pretože zaplavy, horúčavy. Sme tu s mojou manželkou lyžovali, máme ešte aj fotku, pohľadnicu, na pohľadnici sme tu, čo nás fotili. Tu v bufete ju dostať kúpiť, normálne. Takže aj tu sa môj syn Matúš učil niekedy lyžovať. A máme aj také zážitky, že mu tu raz odmrzli nohy. Sme museli ísť do dediny, do horúcej vody a mnohým zachraňovať celú situáciu. Ideme na Mindžovu, tam na chatu Chotárnu. Tam je chata veľaročnou prevádzkou a je voľne otvorená a je to voľný a zadarmo vstup pre ľudí. To je zajímavé. Prídeš, prespíš, vypiješ, zobudíš sa. Tak tu sme dorazili na Chotárnu. Tu je to teraz budúca rozhliadňa, tam sú hojdálky a vzadu je útulňa, kde sa dá prespať zadarmo, nič to nestojí. Tak. Jak to tady vypadá v zimě? Dá se tady běžkovat? Dá sa tu, ale všetko je tu zafúkané a je tu metr snehu, strašne veľa snehu tu je. Tak tu sa začína tá povestná Parkaň.
prepadlisko, roklina. Jakého je to původu? Prírodného. Tady, Belo, chodíš do školy, jo? Teda letecké. Tu chodím do školy, áno. Tu si robím pilotný preukaz na ultraľahké lietadlo. Toto je môj priateľ, inštruktor Peter, ktorý je vojenský pilot helikoptéry. Toho sme vyslúžili. To je kapitán. A vieš, ak on vie lietať. Ja mám 100% dôveru v ňom. Tak v rámci Great Walks Slovensko podnikáme i výlet ultralightem s pilotem Petrem. Jdeme na to. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný zmysel. Na ceste 540, na ceste 511, každý tam môže niečo nájsť. Kto dobre vie, každý, kto tou cestou išiel, tou cestou 511. Tam sa to zniesť, stratený čas. Na ceste 517 ako by zastavil sa čas. Človek tam rád stále niečo nové zbadá. Dobrý? Jo. Tě baví? Jo. Juhu. Tak čo, mama? Dobrý. Už si to zvládla. Malá ráda. Tak, toto je teda naša Dora. Jej nádherné biele šaty tvorí Vátencový vodopád alebo Vátencový nátek, o ktorom sme si vravili vo Falkovej sieni, volá sa Sinter. Fúha. Celé vedro. Tak hoši, kam jste nás zavedli?
Tak, vyšli sme dnes z Lačnova na sedlo pod Magurou, 950 metrov nad morom, a od sedla sem na Maguru, 1056 metrov. No a tu ďalej pôjdeme, tu poľovníci majú taký starý robúr z roku 1960, ktorý slúži ako krmitko pre zver a tak ďalej, pre trampov, ubytovanie